Aha, takže dneska nový deň a nová surfovačka. Dneska to vyzerá byť trošku väčšie. A však chvíľku budem vo vode, tak vám to priblížim. Poďme na to, padlovačky budú riadne. Poď vodička, poď. A dneska je jedna mála pláži, na ktoré sa dá ísť. Voda je ináč riadne studená. Vajíčka sa nepokazia. A tá ma trošku zmietla. Ale dobre. A prebratie jedna. Idem tu skúsiť nejaké lavačky. To nie je na moju stranu, chytám vlny napravo, ale treba trošku zašpekulovať a zlepšiť kondíciu aj na tú stranu, na ktorú to až tak nejde. No. Je to pojď niektorými tými vlnami. Človek tam dá do toho maximum, ale keď vás to neponiesie trošku na začiatku, tak fakt do toho človek musí dať 150%. Tak vážne, milí, takú hlavičku som teraz hodil, že ono do pračky, keby som skočil hlavičku. Otočka, salto, 3-6, všetko to bolo tam zakrútené v tom. Pekné gesto jedného surféra. Asi ma vidí upoteného riadne, alebo skoro 3 mesiace som nebol vo vode, takže som upadlovaný úplne. Niekedy to proste padne na jedného na vás a druhý deň možno vysledujete druhých ľudí. Ukázal mi palec, teda, že či všetko OK, lebo surfujeme dosť blízko kameňov, čiže to treba sledovať. Čiže je to pekné, že ľudia aj takto vo vode proste sledujú jeden druhého, či sa náhodou niekomu niečo nestane, lebo voda je voda a more je more. Keď sa niečo stane, tak máte veľmi limitovaný čas na to, aby ste sa stadiaľ vytrepali, lebo môže byť neskoro. Takže ešte raz, sledujeme sa navzájom a to je proste paráda, že viete, že nie ste sami. Nastal príliv a tie vlny sú úplne usadené, čiže na dneska to asi už zakvačím. Ale tak díky za pozeračku a vidíme sa v ďalšom videjku.